Začíname rozprávať debilné vtipy. Nevšimli sme si, ako robili tí ostatní tie úvody. Sme boli na kyslíku vzadu. Takže... Začni, Milan. A ne... Ježiš, tu je taký hic. Vám není teplo? A to ja necítim. No akože na druhú stranu už? Ale oni vysávate to teplo a musím vás pochváliť, že ste naozaj dobrí, že vás je aj počuť. Som sa bál, že bude taký tichý, jak dýchovka po covide, ale dobre to je. Sa skôr páči, že akí pekní ľudia sú tu. Dneska, aké pekné toto ľudia. Ja tam nedovidím, ale... Nie, vidíte, akože tam aj sú aj výnimky, sme urobili dnes večer, že... Keby som si mohol ochytať, tak tiež viem asi posúdiť. No poď, Milan. Dobre. Miško, láska moja. Kto hrá na tradičnej austrálskej svadbe? Netuším. DJ Ridu. Nebol si nikdy na austrálskej tradičnej svadbe. Kto hrá na židovskej tradičnej svadbe, Miško? Nie, na to nesú peniaze. Dobre. Milan, tiež tak začnem kvalitou. Keď tvoj počítač príde o všetkú pamäť, tak sa to nazýva? Netuším. Rámnézia. Fikaný, ale... Dobre. Ako sa volá to, pričom tancuje naozaj stará stripterka v naozaj starom striptízovom bare? Netuším. Vintage. My to máme napozerané s Miškom na výjazdoch, takže... Milan. A ako sa volá herečka, ktorá chodí všade neskoro a niekedy nepríde vôbec? Netuším. Gal Gadot. Nezasmejem sa, ale my traja chápeme. My traja, výborný. Neviete? Ale vy, Miško, ten bol výborný. Ďakujem. Keď sme pri showbiznise, ty ako módny guru, určite ťa to dostane, tento vtip. Česká dobrá speváčka, ale hrozne oblečená. Ja mám sa opýtať, ako sa volá? Nie, stačí, že mlčíš. A ja odpovedám. Ilona Šušťáková. Vidíš, pekný bol však. Áno. Ako sa obliekali ľudia v raji počas pandémie? Či som dobre počul, v raji počas pandémie? Ako sa obliekali ľudia v raji počas pandémie? Nosili Evine rouško. Neviem prečo česky, ale... Lebo... Rúško. A Evine rúško mohli dobre nosiť. Dobre si to, ja lingvisticky si to dobre zatočil. Izraelskí vedci zistili, že najviac dve relaxujúce veci... Aké? Relaxujúce, pardon. Sú pobyt v lese a pozeranie do ohňa. Videl som teraz tých ľudí v Grécku pri požiaroch. Neprišli mimo zrelaxovaní. Netuším. Dobre. Kto? Ako? Dobre, veď... Ja mám tiež taký vtip, že nebudeš sa ťa pýtať nič. A budem čakať len reakciu. Počkaj, dobre, no. Ako sa nazýva sladkosť, ktorá lieči, ale zároveň kričí aj s fanúšikmi? Choreo! No, dobre. No, tak. Miško, vadí ti, že varianty covidu pomenúvajú gréckou abecedou? Má mi vadiť? Nie, lebo mne to nevadí. Ja som sa chcel len porozprávať, mne to zaujímala ma táto téma, toto nebol vtip v podstate, ja som sa chcel... Ale nič som sa nedozvedel. No ja ti poviem, lebo teraz tá najnovšia sa volá Lambada. To je grécke písmeno abecedy. Tá z Južnej Ameriky, tá je ešte ako 40% silnejšia ako hoci ktoré.
A to je lambada, a tu zavrieš do izby, ona tam ide kapuéru normálne, ešte tak tuto vystrelí, taká silná. Treba sa obávať toho. A teraz idem ja hovoriť vtip? Hej, ja len dopoviem nie vtip, ale že ja si myslím... to má koniec? Nie, to nemá, to bolo všetko. Ja som sa pýtal. A to už je asi neskoro, ale že podľa mňa za chvíľku už nebudú stačiť tie písmenka gréckej abecedy a budú dávať ešpezetky. Takže... to bude... A ty ideš a ideš. A tak nejde. Už stačilo. Však ale prečo na časti? Veď povedz to v kuse. Ja improvizujem teraz, toto tu nevidím prečítať po sebe, tak vymýšľam veci. Milan, vieš o tom, že my ľudia jeme viac banánov ako opice? To som nevedel. Kedy si naposledy jedol opicu? Miško, viem, že sú ortodoxní Židia. Sekulárny, ale ty si taký špeciálny. Ty si pôžitkár. Pôžitkár. A ešte aj to kár má svoj význam pri Miškovi. No. V dobrom dámy, myslím teraz. No, ja rád rád židem. Jak hovoril Kupko Guli, aké je to žid na Slovensku? No, žid na plný plyn. Ja môžem, čo tlieskáš? My nie. Teraz si sa... Oj. Ja idem zase? Ideš. Včera sa mi stala taká najčudnejšia vec. Vieš aká? Netuším. Môj otec sa vrátil z práce. Je samovražedný atentátnik. Pekne. Ja dám teraz naozaj divácky, aby ste videli, že to naozaj nemá význam, keď nám posielate tie vtipy. Aspoň mne teda. Ten môj jeden. No. Ako počúvajú hudbu malomocní? Nie. Cez lepráky. Ale no to fakt. To je ináč najlepšie, čo si tu dnes dal. Keď sa bugár topí, ako sa to volá? Nie. Aquabela. Pekne. No, keď sme v sekcii politické vtipy, no. Mám dva. Čo nie je naozaj pochutí smerákom? Neviem. Nič s makovom. Aj sa to rímuje, neviem, či ste si všimli. To nepomohlo, ale tak. Milan, ako sa volá indiánsky náčelník, ktorý neustále zháňa alkohol? Víno tu. Aj. Pekne. Dobre, uzavrime tieto politické vtipy. Ja som ani nezačal, no. Ale však... Poď. Ku komu sa teraz denne modlí Fico, aby ho neopustil? Neviem. Výboh. Milan, dám ti radu. Ako si začať s babou, dobre? No, konečne. Počúvam. Pošli jej správu, som zaneprázdnený. Ona ti odpíše. Kto mi píše? A ty jej na to odpíšeš. Napísal som ti predsa, že som zaneprázdnený. To len my starší páni chápeme, to je ale inak výborné. Jaj, by nebolo dobre, no. Miško, ja neviem. Sa mi to zdalo divné, keď som to písal, že to asi nemá význam. Ja som mal podobný z tohto môjho posledného, už idem ja teda do posledného, meliem z posledného. Ako sa volá svokor z Čiech, násilník, čo takto pozerá na teba? Pepa. Nie. Pepa Pig. Nie. Jindra. Stačilo. Dobre. Džingis Khan. Milan, vedel si, že keď ťa policajt prichytí, ako močíš na ulici, dostaneš oveľa menšiu pokutu, ako len keď tak stojíš vonku a penis ti trčí z gati? To fakt?
A vieš, kedy nedostaneš pokutu? Keď močíš a penis vôbec nevytiahneš.